Emócie. Macedónčina. Emócie. Makedonský jazyk. Šťastie. Sreťa. Smútok. Taga. Nádej. Nádež. Úzkosť. Anxioznosť. Vcítenie. Empatia. Odvaha. Chrabrosť. Pochybnosť. Somnež. Hnev. Gnev. Depresia. Depresia. Stud. Sram. Pokoj. Smírenosť. Hamblivosť. Sramežlivosť. Nuda. Dosada. Strach. Straf. Sklamanie. Rozočarovanie. Vina. Vina. Žiarlivosť. Ľubomora. Nenávisť. Omraza. Vášeň. Strast. Zvedavosť. Ľubopytnosť. Nezabudnite odoberať náš kanál. Nezaboravajte da se predplatite na našiot kanál.